Edo, jaké jsou tvoje pocity? První extraligový zápas, první gól, ale porážka 2-3, takže to je asi hodně smíšené. No tak určite sú zmiešané tie pocity, pretože prvý gól v extralíge v prvom zápase to sa nepodarí každý deň. No a na jednej strane som rád, že mi to tam padlo a na druhej strane tá prehra to je obrovské sklamanie, pretože 4 minúty do konca v podstate sme dostali úplne nešťastný gól nejaký a ja osobne som to ani nevidel, pretože som mal postriedaní a hovorím, nešťastný gól, potom už nám tam ani sa neodrazil nejaký puk, ktorý by sme dotlačili do tej brány silou vôle a hovorím, opäť raz nešťastný zápas. No a tu sa ale nemôžeme vyhovárať na nejaké nešťastie alebo niečo proste, neviem, nejaký výpadok alebo niečo, ťažko to hodnotiť. Ta tvá gólová střela mířila mezi Kašíkovy betony, ty jsi tam viděl prostor nebo popiš ten moment zakončení, protože ty jsi tam nabrusil poměrně rychle. No pravdu povediac, my sme šli, tuším, so Zdrahičem 2-2, ja som to strieľal spoza hráča, sa mi to nejako odrazilo, takže som to ešte mohol v podstate potiahnuť do brány a nejako to zakončiť blafákom, ale volil som strelu a nebola to nejaký úmysel to trafiť medzi tie betóny, snažil som sa na prvom rade trafiť bránu na betóny, aby sa to odrazilo možno čím skôr na dorážku k tomu Zdrahičovi alebo aj ku mne, no a prepadlo to, čiže som fakt rád. Ta tvá radost byla velmi emotivní, ty si pak přijel k jižní tribuně, ukazoval si na dres. Popiš ty pocity, řekněme bezprostředně po vstřelení té branky. No tak tie pocity boli úžasné, tam 8 000 ľudí na zápase, takú atmosféru som, dá sa povedať, ešte ani nezažil. Raz sa mi to podarilo v Amerike, ale to bola skôr náhoda. No a fakt to bolo niečo neuveriteľné, keď vidím tých ľudí nadšených z toho gólu oproti sebe, tak som hrdý na to, že môžem obliekať ten dres v podstate Dynama Pardubice a som rád, že sa im podarilo využiť tú prvú šancu nejako gólovú, hneď gól, no tak tie emócie tam boli určite veľké. Abych se přiznal, tak jsem to nepočítal, ale kolikáté střídání to vůbec mohlo být? Tretie. Priznám sa, že bolo to tretie striedanie, no. Pojďme zpátky k tomu zápasu. Zlín vždycky vedl, vy jste dotahovali a pak na konci proč to nevyšlo podle tebe? Ty si dokonce hrál i tu powerplay, aspoň na chvilku. No, to je ťažko povedať. Zlín má dobrú defenzívu. To si musíme uznať. Oni to hrajú hodne defenzívne už niekoľko sezón, no a tam je vidno, že tá práca v tej defenzíve, oni sú spolahliví, nedostávajú veľa gólov a už pri tom powerplay to bolo buď alebo. Buď nám to tam padne, niečo sa odrazí a tam už nebolo nejaká šanca to prehrať, nejaké prečíslenie. Tam už to mohlo padnúť jedine po nejakej strele, dorážke, dotlačenia do brány, ale hovorím, my sme nemali nejaký kúsok toho hokejového šťastia no a nič sa tam neodrazilo v podstate, nemohli sme to tam nejako ani silou vôle dotlačiť. Pojďme k tobě, Hrási už si zmínil první extraligový zápas, jak se to vůbec všechno sebělo, protože pokud si pamatuju, ty jsi už tak skoro byl na soupisce extraligového týmu v době, kdy si bohužel měl otřes mozku, takže se ta tvoje premiéra oddálila. No tak ja v podstate som nastupoval doteraz iba v prvej lige, v podstate Šumperku, ktorý je farma. Tam sa priznám, že sa mi moc nedarí ani nejakej po štatistickej stránke, ale tak s tým sa človek musí zmieriť, taký hokej. No a v prvom rade mi ide o to, aby som sa sústredil na každý zápas a keď už príde tá šanca prísť do Pardubic, tak sa snažím odovzdať maximum, čo to ide. No. O to víc si musela potěšit a možná i překvapit pozvánka od nových trenérů. Pojď s náma se zatrénovat, vůbec hrál si už zápas v Kolíně a že s tebou musí to být dobrý poz, že s tebou stále počítají. No ja som strašne rád za tú možnosť, že mi trenéri vlastne dali túto šancu, pretože už som, dá sa povedať, bol aj zúfalý z toho, čo sa ako deje v Šumperku, že sa tam prehráva a aj tam je nejaká deka, nemohme sa z toho nejako dostať, takže aj tam je také určité sklamanie a už hovorím, jak som sem prišiel, tak už od toho dňa, jak som tu, tak som sa snažil nejako sústrediť na ten zápas. Dobrá večera, priateľka tu je samozrejme so mnou, morálna podpora. No a hovorím, jak náhle oblečen dres Dynama Pardubice, tak sa budem snažiť rozdať maximum preto. Přijde mi, že ty tvoje pocity jsou takřka 100% kladné a že jediné, co těm 100% brání, je ta výhra, respektive ztracené 3 body se Zlínem, že jinak si maximálně spokojený ze své premiéry.
No určite sú tam nejaké veci, ktoré by som chcel doladiť na mojej hre. Stratil som tam pár pukov, nejaké tie stratené puky u mantinelu v našom pásme. Na tom všetkom sa budem snažiť zapracovať, no ale jak hovorím, hralo sa mi dobre. Od trénera som dostal veľa priestoru na ľade, podstavil ma do prvej lajny v tretej tretine. Fakt sa mi tam hralo super, no a už tomu chýbali len tie 3 body, no. Škoda, že to nevyšlo, snad na budúce. Už si zmínil Jana Zdráhala, který prožil trošku jinou extraligovou premiéru, a to na pozici útočníka. Vůbec, jak se vám spolu hrálo? Vy třeba ve druhé třetině tam taky jste měli akci, kdy jste se dostávali do zakončení, takže vypadalo to, že to funguje. Ako z Dráhy, John je taký ofenzívny back, aspoň mne sa tak vidí, že je taký do ofenzívy, takže nemu to nerobilo problém zastúpiť niekoho zraneného prostě na poste útočníka, takže super, dnes sa s ním hralo dobre. Poslední věc, zmínil si, že si hrdý, že můžeš oblékat dres našeho klubu, a jak ti bylo, když Bohuslav Šťastný a Vladimír Martinec ti předávali puk na začátku třetí třetiny, jeden z největších legend pardubického hokeje. No tak hlavne ten výsledok bol 2-2, takže tie emócie boli pozitívne, no a ja som rád, že takéto legendy, proste, že sa môžem stretávať s legendami českého hokeja dennodenne tu na Zimáku v Pardubiciach, či už to je Petr Sikora, Rola z šatní, proste to sú neuveriteľné pocity pre mňa, hrozne, jak by som povedal, nové skúsenosti pre mňa a fakt som rád za každú príležitosť, ktorá príde. Poslední věc, cíly pro příští dny, předpokládám udržet se v kádru. No, uvidíme, ako to všetko dopadne, že či pôjdeme zajtra hrať aj s Janom Zdráhalom za Šumperk do Benátok, alebo nie. Ja, ak som za tej hovoril s trénerom, tak by som tu mal zostať. Teda aspoň on má vo mňa takú dôveru, takže uvidím. No, bol by som rád, keby sa podarilo aj ďalší zápas odohrať v drese Dynama.